No hej, tak my sme mali tú možnosť, že sme mohli ísť do Zamutova a učiť sa priamo od muzikantov, lebo v tej dobe ešte žili. Chodili sme s Mišom, s Vladom, no a sedeli sme s nimi dlhé hodiny. U Češľaka v obývačke, hral spolu s Mišom, počúvali sme, ako cifruje, ako ťaha smyk, sledovali sme, takisto Gubo. No a postupne sme sa to od nich naučili. Plus, čo bolo super, bolo to, že v tej dobe začala aj taká väčšia voľná digitalizácie starých záznamov a nahrávok, z ktorých sme samozrejme tiež čerpali, pretože tá kapela ináč hrala, poviem príklad, 30-40 rokov dozadu, už trošku ináč, možno Gubo harmonizoval v tých rokoch, keď sme tam chodili. Čiže snažili sme sa nájsť taký prienik v tom, aby sme zachytili ten zamutovský štýl. Myslím si, že sa dá povedať, že sa nám to aj podarilo. Tú informáciu sme získali. No a v dnešnej dobe sa už deje to, že prichádzajú mladí chalani a tí sa to chcú učiť tiež. A okrem nahrávok majú ešte možnosť tu, že tie skúsenosti im odovzdávame už aj my, plus možno vychádzajú aj z nahrávok, ktoré sme už s Mišom urobili. Čiže darí sa to. Pri tej práci s nahrávkami je veľmi zaujímavé sledovať aj to, jak tí mladí chalani s nimi pracujú, že si všímajú možno trochu iné štýlotvorné prvky alebo inou optikou na to pozerajú, než sme pozerali my. Ale čo máme spoločné, tak máme to, že všetkým nám ide o to, aby sme chytili ten zamutovský štýl, ten puls, ako hovoria mladí chalani, ten vibe. No a tým pádom tá zamutovská hudba, ten štýl žije ďalšiu etapu svojho života. Dobrá vec sa podarila. Jalučku. Ej, mám jalučku v divokej doline. Na nej trava i ondava nikda nezahynie. Hej, jak ja pójdzem, to tú lučku Košic.
Ktože budze za mnou frišník nosić. Hej, priniesie mi moja mladá žena. Bilím čepcu za čebena z rosu orošena. Bilím čepcu za čebena z rosu orošena. Konope, konope, zielone konope, na to nasz oblaczok nikto nie zakope. Ani nie zaklope, ani nie zawoła, ani się nie spyta, ciszy mila doma. Doma ja, doma me dajce, to te nasza wratka, ciszko otwierajce. To te nasza wratka, ciszko otwierajce. No, tak približne tak.